Voláš mu? Výborná dedukcia, Watson. No, počuješ? No, toto. No. Teraz už konečne môžem spať. Prepáč, Majko, ja som sa... Ďakujem, dobrú noc. Mrzí ma to, myslím. Luisa, prosím ťa, spí. Hej, počuj, nemal si byť náhodou do druhej doma? Áno, ale... Ale mobil som si nechal v izbe. Takže keď mi zavolajú naši, tak... Si budú myslieť, že si doma. Čo, kámo, to je fakt super. To musím vyskúšať aj ja.